A čo ti zle napísal? Aké máš právo ho zdieľať? Však sa nedá ani kúkať na to, kto je zvedavý na veľrybu. Keď mám 150 kg, tak sa nefotím a nezdielam to na sociálnych sieťach. Sloboda slova vám nič nehovorí. Každý by ty mal rád, aj keby si mala o 0,5 tony menej, ale tie fotky a videá vytáčajú ľudí. No Ježiši Mária, sloboda slova, Víš, Zlatíčko, ona jakoby svoboda slova nefunguje jako jednostranně. Asi s tým má veľa z vás problém, tak si to trošku vysvetlíme. Ty si můžeš napsat veřejně, co chceš, no a my potom z tebe veřejně můžeme udělat debila. To, že sloboda slova začína tam, kde končí sloboda toho druhého, tak my si môžeme nazdieľať akýkoľvek váš komentár len chceme. Že my sme ale ambasádori slobody slova. Haló, to tam ale musíte povedať.